teploty. No, to... A ty kokos, my máme minusovú teplotu tam dosiahli. Minus skoro 5 stupňov. Ale podľa mňa... Minus 2,8. Kým to vyšlapeme. No. My už asi zle z toho. No, tak to dáme už. Tu? Keď som počal v starým kraju gazdovať, Češkom robil a veľo som hľadovať. Chodil holý otarhaný i srdcmi, odzeše mi pritrafialo Richtár kričí, že treba jesť porciu. Lamem sebe svoju hlavu zevžadziu. Richtár kričí, dobre ľudze musí byť, bo vám teda kone volí a ústy. Richtár kričí, dobre ľudze... Čaute priatelia. Čaute. Vítajte späť na YouTube kanáli Život v prírode Bushcraft a my sme s Peťkou spoločne zase v prírode a máme extrémne teploty. No, to áno. Ja dám cez 34 stupňov a my sme sa rozhodli, že ideme pracovať na vedeckom záujme. Čiže... Ty si sa rozhodol. Ideme... Ja som sa... Bohužiaľ som s tým súhlasila. No, musíme dneska, máme špeciálnu misiu. Nahodili sme chladiacu tašku, do tej tašky sme dali ďalšiu chladiacu tašku, nakúpili sme nanuky a sme zvedaví, že v akom stave nám to bude vydržieť tieto nanuky v tomto extrémnom teple. Snažil sa, však si to za chvíľku ukážeme, ako to tam máme. Mám tam aj teplomer, uvidíme, akú teplotu sme dosiahli pomocou týchto chladiacich vložiek a týchto chladničiek, teda tašiek, termotašiek. A uvidíme, čo sa nám podarí pre tento svet vyskúmať a aké poznatky prinesieme svetu. Takže jak máte záujem, máme veľa tam tých nanukov, tak budeme skúšať. Už máme asi hodinu to tam, však si to ukážeme, mám tu aj stopky a podľa toho pôjdeme sa pozrieť, ako vyzerá prvá várka nanukov a postupne si dneska vyskúšame. Dúfam, že aspoň niečo z toho nám zostane. Takisto neváhajte a pozrite si toto video. No Peťka, tak ideme na to. Takže tu máme 57 aj 13 minút, čiže dajme tomu, že hodinu sú tam tí nanučiky. Takže máme to nejako takto, vody sme dali ešte navyše. Sandviče. Áno, vody, aby to chladilo všetko. No. Padáme a nevadí. No a tu máme tu termotašku, nevyťahujú, len ju otvor.
Ale akože ono je to dosť studené, ale ja neviem. Naše vedecké účely. Aj, táto kým otvorí zips. Aha, už to ide. No. Táto. Takže tu máme nanúky. Ukáž, pozri, ukáž teplomer. Aha, pozri. Ty kokos, my máme minusovú teplotu tam dosiahli. Minus 4,5. Niečo z toho bude. Bože. Ktorý si môžem už dať. Ani, vyťahni ten nejaký. Ja chcem ten. Nie, ten malý esk, také malé, ale vyťahni to aj rýchlo, nech sa tam teplo nedostáva. Dobre, nechaj tam toto. Zavri pekne. Teplomer tam nechajme. Kokos, my sme normálne minusovú teplotu dosiahli. Zatiaľ ten experiment, priatelia, ale je mi tak teplo a tak divno z toho tepla, že ak sa nebudem už potom zobrazovať na záberoch, tak som odpadla. To tam dáme, ideme na tieto nanúky si vyskúšať, lebo náš vedecký záujem je, že či si môžeme zobrať nanúky aj do hôr. No my si to tam ideme schovať a ideme vyskúšať tie nanúky. Takže môžeme si dať prvú váľku nanúkov. Myslím si, že zatiaľ to celkom drží, no. Toto nemusíme po hodine dosiahnuť. Fakt normálne som bol prekvapený, že sme tam mali že minusová teplota, že? Minus skoro 5 stupňov. Tak si to ale kaš. Ale je to také trošku roztopené, nie? Možno to také mamila čokoláda, nič. Uvidíme, ako budeme pokračovať s ďalšími. Boli tam vyššie hodinu už. Taká, sem to býva takýto. No. Ale celkom dobrý nanúk. Už sme vlastne hodinu v prírode a po hodine si vychutnávame nanúk. Čiže hodinu môžeme byť v prírode s nanúkom. Uvidíme ako ďalej, no. A tu máme extrémne teploty dneska. Preto som sa vybral, že pôjdeme teraz, keď má byť vyše 34 stupňov, extrémne teplo. Tento vedecký výskum je, ako hovorím, taký zaujímavejší, no. Super. A necháme našu chladničku zase pracovať. Takže priatelia, my stále šlapeme v tomto extrémnom teple. Neviem, čo ja som vtipné, ale však dobre. Čo je mal byť vtipné? Peťka to už fyzicky nezvláda, hovorí v takomto teple. Ja mám už mental breakdown číslo 5, hádam aj za sebou. Ja to musím nejako snou tu vydržať. Povedala mi, že potom jej mám dať na náhrobok nápis, že umrela za vedecký, čo to povedal? Že zomrela pre vedecké účely. Aj pre vedecké účely. Takže je to náročné, ale ako sa hovorí, no čo už, no, pre vedecké účely sa niekedy aj zomiera. Prosím. No, takže my by sme si mohli ísť, čo Peťka? Dať ďalší nanúk. V akom je stave? Asi podľa mňa bude v takom stave ako aj ja. Neboj, to zvládneš. Nemá, v pohode. No dáme. Pre vedecké účely sa niekedy musí aj trpeť. No, ja trpím pre teba, nie pre vedecké účely. No tak to je niečo iné. Aj pre lásku sa hovorí, že sa trpí. No, takže sme pri tom ďalšom
štádiu pôjdeme ochutnať ďalší. Máme koľko? Teraz bude za chvíľku 2 hodiny to tam už máme. Tak som zvedavý. Môžem to otvoriť? No otváraj. To nám vyhoď zase naše pohostenie vodičky. Si dáme ešte potom sandwich. No a som zvedavý. Sa to takto zle otvára, to by sme mali. Uvidíme tú teplotu tam. Toto sa to vždycky zadrháva. V tom kraji. No, však to tak natiahne, musí to natiahnuť. No. Mám to otvorené. No, ukáž mi ten teplomer. Teplomer ti ukážem. No. Počkaj, aby sme moc toho tepla tam. No už sa nám to znižuje, ale stále sme v mínus. Mínus, no 3 dá sa povedať. No? No rýchlo vyberaj, ktorý ideme teraz. Tieto sú na dobré. No. Dobre. Počkaj. Tak zatváraj. A pôjdeme ich, my si to pozatvárame rýchlo, nech nám to tu nejde a ideme ich vyskúšať hneď. No Beťka, otvor ten anučík. Otvor. Ja som dezorientovaná z toho tepla. No. Čo tu schováme po tieňoch niekde v lese. A ešte celkom pohode, ale sa začína topiť. Áno, ukáž to. No, zaostri ty. Kvápe. Ale podľa mňa... Čo kvápe? Kvápe? Mi sa zdá, že kvapalo. No, náhodou, ukáž. Bo to zástuje teba. A práve, že celkom ešte stuhnutý. No. Tento milujem, to je super. Takže 2 hodiny a stále máme ešte nanuky. Ešte sa držíme. Zatiaľ ešte v pohode, no? A už ste videli, kde sme tam aj koľko, skoro 5 stupňov, 4,5. Teraz tam už bola minus 2,8 za 2 hodiny. No, 7 minút a máme tam tí nanúky 2 hodiny. A ešte sú normálne. Dobre, stuhnutý. No. Nemáme ja tam... mám pocit, že tento stuhnutejší, jak ten prvý, čo sme mali. Nemáme tam minus 20, no však, lebo ten bol taký tenúčky malý. No. Zatiaľ tento vedecký výskum vyzerá celkom dobre. Ešte sa posilníme pred takým výstupom. No, toto je veľmi náročný výstup. Tu už sme párkrát boli, ale to je taký prudký kopec, že podľa mňa, keď vylezem s vyplazeným jazykom, tak to bude ako sláva. Ešte tam máme tú rusku a v tom kelímku, tú zmrzku. No. Tak my sa posilníme a pokračujeme ďalej. Peťka vraví, že zas tento kopec, kým to vyšlapeme. Ale teraz som zistil, že musíme to dodať do toho, že vlastne keď sme my kupovali tie nanuky, už som pár razy zistil, keď si v tom obchode kupujem nanuky, že sú není také zamrznuté, ako keď si to dáme doma do mrazáku a potom vytiahneme, tam to úplne tak stuhne. Pravdepodobne majú tam nastavenú nejakú nižšiu teplotu, asi šetria na nás, a potom si myslím, že keby ich zoberieme z domu poriadne zamrznuté, že by nám to ešte o dosť vystačilo, teda vydržalo dlhšie, aby tam bola lepšia teplota. Čo? Ďakujem. Za čo? Za úžasnú vychádzku. Ale kopčekom. 34 stupňoch. No ale
Nech už aj život vypustím, ale vedecké účely sú vedecké účely. Kúpil sa 4 nanúky, takže to znamená, že to musíme niekde spáliť. No 4 pre každého. Takže to sa takto nedá. Robíme to pre budúcnosť. Naše výsledky budú publikované v svetových časopisoch, čo sme my dosiahli. Tento výskum sa zapíše do dejín. Priatelia, musíme sa troška posilniť, dáme si vodu, lebo je extrémne teplo. Ale tento výskum by nebol taký dôveryhodný, keby tie nanúky netestujeme v takýchto extrémnych horúčavách. Ja dúfam, že vďaka tomuto výšlapu tie nanúky spálime. No áno, Peťka hovorí, že už má aj dosť tých nanúkov. Ale hovorím, budeme sa musieť obetovať a všetkých zjesť pre tieto vedecké účely. Oj, čo vravíš na ten kopček? V pohode. V pohode? To je len taková ostvička. A ešte nás čaká nemalý kúsok. Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Kade chodím, tade pijem. No Peťka, tak konečne sme tu, že? Aha, konečne. A sme na takej výhliadke, ale tu mega teplo. No, musíme sa aj schovať, lebo je tu extrémne, jak sa povie, teplúčko. No, tak tu my si na chvíľočku oddychneme a vyťahneme ten nánočík. No, ideme sa pozrieť. To musíme povykladať. No, to si potom dáme tam asi niekde. Fuj, akože mne už aj zle z tých nanúkov. No, stačilo, neviem, na čo si zobral 4, ja som ti hovorila, že to je veľa. To je pre vedecké účely, ukáž, no, zasviete sa. Dobre, takže budeme mať skoro... Prečo tam takto to nechávaš, ak to nám všetek chlad pokazíš naše vedecké účely. Si tam mala nechať. Rýchlo vybrať a dať, ukázať teplomer. Ukáž, ja zatiaľ to... Oho, klesáme. No, sakra, už máme... Jaj. Už máme, 1 stupeň. No, tá ruská už je dosť poznačená. No, to nehovor. To ešte nevieme. No, je to tak... Ježišmarja. Čo? Zavri, schovaj. Čo sa ti zdá? Že... Ojojojojoj. No. Ojojojoj. No. Ojojojojoj. Joj, no. Pozri sa na to. To už nie je buhvica. Pozri sa na to. To je hrozné. To je hrozné, pozri sa. No, to sa nedá niesť. To je hrozné. Počkaj, pokorím túto druhu. No ja to budem z toho papiera, tak to je jediné. No toto je vedecké účely zlyhávajú. Ale akože úplne ešte to není. Není, no. Taká, ale... Ukáž? Ale ešte v pohode, dá sa to ešte. No ukáž. A jedz po 3 hodinách.
Ale ešte sa dá, nie je úplne roztopená, ale už má na mále. Priatelia, takže bojujeme s touto takzvanou ruskou zmrzlinou. Už to není tak, jak by to malo byť. Už to nie je ruská zmrzlina, čo to mení na niečo teplé. Na to teplé to není. Ježišmaria. To studené. Len už Ale nie je však tá ja konzistencia. nehovorím, že nie je studená je, ale však chápeš, nie je taká tá ruská, keď to už si oteplila. To už je taká tá nejaká africká. To je španielská. Bože, mi to prepáč také hovadiny. No. A to som zvedavý, akú bude. No Máš muziky, no. Inak sa to nedá jesť. Ale chuťovo, táto ti chutí ako najvyššie, či najmenej? Mne až tak nechutí najviac. Ja som tak prejedený tých nanúkov, že... No, však ja neviem, to ty 4 nanúky to jedno. Ja že mi bude zle. Ale čo by sme nespravili pre vedecké účely? Musíme sa obetovať, však to spálime ešte po ceste domov. Potrebujem nejaký servitok. No vydrž, nemám po ruke, no. No, jak to zjeme. No, hovorím, že. Priatelia, ale už sme dorazili na vrchol a nikoho tu není, tak ako som predpokladala. Si povedal, že v takejto horúčave kto by tu chodil, že? A mala som pravdu. To mohlo napadnúť iba teba. Tak ale sme to museli zotestovať. No, už máme 3 hodinky tohoto. Čo sú, no aj možno aj dlhšie, lebo ja som to až potom začal. Chvíľku z obchodu, keď som priniesol do chladničky. Hovorím, keby to necháme ešte doma možno dlhšie, zamrznúť. No ale videli ste, ako to vyzerá po vyše 3 hodinách. No a ten posledný, to som zvedavý, čo to bude. No ale tak čo no. No priatelia, my sa už pomaličky presúvame na naše posledné miestečko, kde si ideme vyskúšať. No poď, Kučka, neboj sa, to je iba zver v húštinách. Áno, je to veľká zver. Tak uvidíš, ak tam nevidíš, čo tam je. Ja neviem, ja sa bojím. Tak bude vybehnutá. Chytne. Bože, čo je tam divočák. Čaká na teba. Hej, no. To striehne za rohom. No a my sa tu ideme presunúť a pôjdeme už, ale fakt už mi je... Ježišimária. Máme zranenie? Je to vážne? Áno, je. Máme krvácanie? Koniec trojčí. Tak sa ospravedlňujem, tak sa nebudeme dívať. Tak ja pokračujem. No, tu máme zranenie. Au! A prepáč. Nemáš ešte zranenie? Tu. Ježišmária. Toto sú fakt hrozné. Nič, to musíš dostať sladkú odmenu. No ja už nechcem, len si nehaj. No, poďme si dať ešte ten posledný, mne už je zle. Ja som ti to hovorila, že je to veľa.
4 nanúky. Koľko máme? No, skoro blížime sa k 4 hodinám. Tak to vyťahni. Ja by som dal radšej ten sendvič a ten nanúk, ale... Sereme na ten nanúk, čo? Nie, musíme dokončiť už toto vedecké. Ja som zvedavý, ako to bude. No priatelia, takže takto som sa dorýpala. Dúfam, že sa mi to pekne zahojí a však to je poškrábané. Ale vidíte, čo sa mi nestá všetko. Už to vyber, už... Posledná štácia. A ten bude úplne KO. Sa to vždy zasekáva. No, a čo ja viem, že nie je to až také či. Ukáž mi to. A nedávaj mi to, však mi to otvor. Však ako to mám jednou rukou otvoriť. Pozri na teplomer. Ježiš, však to sme zabudli. No, priatelia, už sme na 0. Tak 0 stupňov, že to nie je až tak zle, tak ono je to fajn. Už to nemusím asi toto moc, že? No to daj už na bok, zatiaľ len teplomer mi prosím ťa nestrať. Ako ty vieš. Teplomer ti nestratím. No aj teraz to nezamienkaj, ja potrebujem to odbaliť. Áno, idem. Ako nám to vyzerá, ukáž. No. Si myslím, že po týchto zmrzlinách budeme všetci. To ma nechám si to pre seba. Juj, komútok. Ako si dá to? Ukáž. Trošku šťavy tam. Je to už také roztopené, ale však. No ale máme ešte zmrzlinu. Normálne máme zmrzlinu, priatelia. No a my si už konečne po 4 hodinách, že môžeme vychutnať túto... Vychutnať? No 4 hodiny. Ale ja už mám dosť zmrzliny. Už mi už asi zle z toho. No tak to dáme už nejako. Ja som to hovorila, že 4 je veľa. No ešte keď chodíme, sa nám to tu natrása v žalúdku. Ale chuťovo je dobrá. Nie je zlá, že? Ešte, že je to v tom kolmútku. Dobrá táto chuťovo. Taká vanilková príjemná chuť. Tak sme tu nejako dobojovali pre tieto vedecké účely a teď si môžeme... Môžete sa inšpirovať a tiež vyskúšať túto challenge. A my si môžeme vychutnávať zmrzlinu v horách s krásnymi výhľadmi. Priatelia, takže my sme sa rozhodli, že si ešte dáme predsa tie sendviče. Nech to už tu dorazíme. Lebo som taký presladený, že už mi aj zle. Ale neboli extrémne sladké tí nanúky. Však neboli, ale už toľko nanúkov. No, takže... Ale akože ono do tej cesty to spálime, to nič. No, ale nie je to bohový co chodiť. Však musíme si spraviť nejaké tie závery z tohoto výskumu. Daj mi ten nebojte sendvič. sa, Maroško vám podá ešte report. Takže závery, došli sme k tomu, že ako tak mali sme tú zmrzlinu v tomto horúcom teple aj na takýchto miestach, ale není mi z toho nejako dobre, čiže že dá sa prežiť aj bez toho. Takže možno niekto sa z vás hecne a zoberie si 10. Tieto výskumy my sme sa obetovali, ale myslím, že už to bolo aj prvý a posledný krát. Stačilo. Možno aj jeden, ale to už bolo až moc. Konečne niečo slané. Slané, že? Tam toľko slané, nie je nadslané jedlo. Konečne. Aha, tam to nie je, ale však malo by bolo to v chlade. Je to ešte studené. Ešte nás čaká celkom dlhá cesta domov, i keď teraz viac menej pôjdeme už kopčeka, nie do kopčeka. Ale tak je to, aspoň 5 km. Aha. No, ale tuto, že sme počuli, že aj hrmenie, že je možné, že niekde už sa aj tak stemnilo. Takže dúfam, že nás nezastihne nejaká extrémna búrka.
No, konečne niečo dobré. Takže? Ale akože, ja mám na nuh rada, no ale stačí mi jeden, no. Dneska sme to prehnali. Ty si to prehnal, veď ty si bral vo veľkom, to až 4 druhy. Ja tak hovorím, no, pre vedecké účely sme sa obetovali, ale stačilo. Vy budete vedieť, že brať si dohovor na nuky, keď je extrémne teplo, nemusíte. Radšej nejakú chladnú vodu. Radšej si zoberte kus masa. Presne tak. No, a my to tu, priatelia, dojeme a vydáme sa na spiatočnú cestu. Ešte máme kúsok, aby... Dobre sú tie sendviče. Výborné, že? Konečne tá zmena. A takže tuto sa už s vami rozlúčime, lebo sa ideme sústrediť na cestu, lebo sme už aj unavení z toho chodenia, z toho tepla. A... No, takže toto ukončíme. Jak sa vám videjko páčilo, tak čo? Tak nám, priatelia, zanechajte like, komentár. Ak neodoberáte kanál a páčia sa vám naše videá, určite dajte odber. No a vyskúšajte túto challenge Danukovú. Áno, ježiš, ešte sme zabudli. Pozdrav som slúbil. Áno, priatelia, my tu máme pár pozdravov. Áno, tak som slúbil Miroslavovi z južných Čiech, konkrétne Prachatice. Pozdravujeme. Pozdravujeme, je to rodák ale z Mijavy, čiže Slovák. Pozdravujeme aj do Česka. Tatianu, tu pekne pozdrav, ja som minulé, tá bude rada. Zdravím, vždy krásne komentáre. Tam máme dovolenie pozdravovať stále. Budeme. No, aj Euka, Okšova pozdravíš, a ešte som pozdravil, ale Euku do Prešova pozdravujeme. Ahoj. No. Čaute. A pozerajte aj naďalej. Takže všetko, priatelia, a my sa potom vidíme na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Čaute. Povedzte moje